go! Nie, beko. B. I'm short. No, flashem B. Job lover, ja nech hybridy zavľakujem. Stávky už boli, už boli. Stavečky už boli, chlapci. Jaký dealer? Jo. Prosím. Tam kde? Mid. Mid, mid, mid. Ešte jeden bol vzadu. Siahujem dozadu. Idú, či ostanem B? Na mid dva asi ešte. A nejdu ešte ako vôbec. Niečo second mid. Joblover, ten 14 minutých už, jak sa cítiš? Čo si mu tam poslal, kamaráde? Bombičku? Takú. Tak už je pohodu. Mid. Z CSK nejdu zvuky v zázname, tak počkaj, to vidím hneď fixnúť. Boiler, posledný. Teraz by mal ísť. Aj mi to seká. Vlastne nie. Vieš, kedy to pôjde? Asi teraz by tam mali zvuky. Cez toto? Do piče, jak to mám spraviť? Prečo som banán. To nechápam, že to nejde. A... To nemusí byť ešte. Neviem to spraviť, bohužiaľ. Duka sa zaznamu CS, čo? Nikto. Ešte jeden, pekne. Nám ide. A pit. Pit ešte bol. Mám niekde dupkal na ľavo, či? No, prebehoval cez mid akurát, cez falošku. Bčko. Ha. To je ako mi... Som sa dobre vebal, sorry guys. To jak sa tam dostal? Niekoho obišiel. Máte nejaké defusky? Ruiny. Máme defusky? Ona má. Poď. Kde je desert? Zobrem defusky pre istotu, že pre istotu. Ja som dneska lúpol 6-minový záznam z For the King, bombička si zľúbilo, som rád, že si zľúbilo starec. Lebo väčšina píčuje na to, vieš, a vás to všetko mrzí potom. Ale... Zvukáme to prejdeme, týkos, čo skoro. Zvuk je v pohode? Ja viem, že vypočíte zvuk, ale na záznam nie je teraz, lebo mi to hrá... Nevidím. Mid niečo. Nám ide, pozor. Jo, je dole, v pite. Dostal, 83 v jednom. Ja som prečo nevystrelil, čo neviete? Bombs. Ešte jeden. Išiel do pitu, skočil. Išiel na B. Nie. Mám ho. Som myslel, že prebiehal na B. Si starý, ja slob väčšinou to iba tak píknu, vieš, a zahrú sa. Ja ti hodím, na. Aj mne hoďte niekto, prosím. Tu máš. Dík. Každé kolo ti máš. Koliká ty máš veľa? Kolikátky? Nemám ani jedno, teraz dávam nejaký deep, čo si. Či dope. Mala to neviem, asi hej. Berem to, že áno. Když sa to niekomu nelíbí, tak ja to vypnú. Nie, aj nekomunikovať. Sa niečo pýtal. Čo dneska pýtal Maťo mne? Volal som Maťa, že či nedáme na rodinový tréning a že pojeme na suši, ale... Kde je na ovo? Jo.
Deagle, píče stále, Deagle. Je ten píč u nás? Môže barák? Môže byť barák? Bomba. Pit, jeden. Gáš. Mohol prejsť ten banán, pozor. Čo je za koko to uprieč? Čo je hrajú dve medzi? Kde dupe? V pite? Áno. Je tu. Pekne. Pekne. To je strašne rýchla výhra toto. Ukludnime sa. Je to 4-0. Aj, aj. 4-0 už je výhra, chápeš? To je nuda. Nio, čo si mal dneska, lebo nejaký si kľudný? Čo som mal dnes? Nič sa nemal jebeť. Tlačím ti banán, tlačím ti banán. Horím. Ooo, podles. Nikto tam není. No to preberám späť. Boostol sa, alebo skočil. Pod mostom ešte. A dom. Jeden. Pit. Ja mám náčku, k sajtu. Dobre, drž barák, držím ten mid. Jop. Mid. Niečo. Sťahujeme, hej, nie. Smoľku. Tok. Smoľkli modrú. Na banane. Idu short, dvaja. Traja short. Som pojebal. Pekne. A jebe mi už úplne. Misor! Nasajte niekde. Práve si ohlil vajca, ale na mokro. Nuda, bráško, to je slabota. Treba na sucho. Tak si ich spracujem a netrafím. To je smutok. Čo zoberieme? Vipo máme, toto máme. Takže môžem takto. Kúpiť ABB-ko, nech mám na granáty. Ďakujem. Hlavne, že máš Dragon Lore? Nemám. To je Devio. Neil si fetka dneska? Nám ide niečo, nevidím. Smoknem to. Flashujem mid. Víte. Ale to... Tam ide, vyšiel. To nie je ten cover, za ním padol flash, za ňho, ty cover, sme jebli. Bomb. Ukáž beatmasterové pohyby. Beatmaster, aké pohyby máš dobre? Weedmaster, no jasne. Debile, prečítal ten doc, že? Job lover, dám si kým ľudí sám, ďakujem, čau. Boha, nechcem mať na kablovej myši, kurva, to je otras. Kirtokos, nnd. Keď strelíš flashem, flashem. Čo? To ja sa tam postavil, jak dame. Hádal som hečko. Nám ide. Vyrašoval dom, tam niek... Tak ale som ešte nevidel. Napravo je. Ja som ťa videl, vybiehnul. Budy.
Videl si ho? Ne. Som si ísť pre kábel. To prežil? Je na close, ešte tam jeden pripite. Zdravím priateľu, Ketman. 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 Čo je ďalej za ping? Katmenus. Ďakujem za ďakujem za. A čo povedal, ďakujem na ten 15. gift ľudí sa. Prečo by sme mali nám sekať, ale by nás mali rozjebať. Nič nám ide, okay. Kroky. Pit. Tej kokot chlapci, to teda je retardovaná opica chlapci, fakt úplne. Dom. Retardiáček takzvaný. Mám 6. Retardiáček, my sa nevieme ani vyprávať. Sam krúti ty kokot na stoličke. Plenti. Mám 16. Stronghold Crusader v sobotu 4 versus 4. Robíš turnaj nejaký? Retard pojebany. Vie niekto hodiť za Remaster? Aj Davy vie hodiť jedno, poď. Žiadny turnaj, to bude kamarátske posedenie, to je nuda, tam musí byť ísť o niečo, rozumieš? Jak som mal, nie, je dobrý, dobrý, dobrý. Teraz, ak vieš, nič sa nedeje, nič nemusím robiť, tak... Super, dík, blablo. Opiči. Blokol a odišiel. Aha. A čo, barák? Strieľa tam. Kde vyhoríš? Smoknem ti to a idem prežiť. Tu je mi hlava takto či... Asi dvaja barák. Nepôjdu A. Môžu ísť long. Rez môžu ti ísť long. Dobre. Mám malo v baraku? Short. On mi dal insta hlavu. Aj mne dal lombičku. On je zapnutý ten golden, je o piče. Vždy dostanem od neho hlavu. Mám top. Má 42 minus. Ide ti short. On bu- Tam môj dinosaura miesto postavičky. Tak ešte dobre. To bol banán. Nice, sorry guys. Chcel si dať nabíjať sluchatka. Jebem. Čurá, hľadal kábel. Sa bojíš dvoch? Ja idem tam proti VIPu. Si hľadal toho banán, to by si ho flashol a mal VIP. Jasné. Cing, cing, cing! Puk! Navrhoval by som hečka mid, chalani. Oni chodia veľa mid. Ja by som si saveol jedno kolečko a bol v kľude. No však hečka mid. Choďte 4 a... Choď banán hodí hečka, darujme star. A púšiť to s nami. Som to zakrikol, že? Trošku. Zvírence.
Už je sekolmit. Mám málo na dreve, 20. Dobre. Ty zvíra! Tam niekto. On bol vzadu. Gajer hovorí, ja to ich 12 mesiacov sabu. To bolo posledné kolo, čo nám dali, sledujte to. Nákupím, zoberiem brokovnicu, že zoberiem brokovnicu do baráku a vybaveno. Ja idem do baráku teraz jedno kolo, hej. I tam idem utratiť všetkých. Čo sleduje to? 3 kily alebo nič. 3 kily alebo nič. Kam ideš? Baráčik z brokovničku. Vybaviť ich. Tebou. Takže nič, sleduj to. Chodí za dreva, máš Ečko? Nemám. Nedáš tu Bčko teda. Poď, nie, počkaj. Je tam. Kuk. Vypo moste. Vypo na moste. Vypo na moste. Mi ide čistý. Želod vyrašoval, tam nepôjde už. Rest. Zaujím. Pekne. Chcete vypo? Berem. Všetky by tam išli traja moji, tak to dám. Bohužiaľ iba jedného. Teraz. Počkaj, prečo vlastne nemám sprej, ty kokos? Ďakujem, kto sa mi zle hrá. Ktorý? Tento. Film dnes. Batman. Mali byť dneska, chlapci, Batman. Kto by sa tam vykúvať Batmana? Anglický dubbing, české titulky. Od Nolana, tak dať výkričník film s Y do chatu a tam máte návod, jak to spraviť. Treba si stiahnuť plugin do Chromu a potom kliknúť na ten druhý link a ste tam. Zapálili mi to tu, ťahujem. Flash. Smoke mid. Bus nemá. Stoj. Postav sa. Postav sa, tak. Kde máš reflex? Pit. Počúvaj, tento čo dáva, čo mu to jebe na hlavu už? Normálne z prvej by bol boiler. A to, že som mu dal cez limit ako hlavu s brokovnicou, je celkom píčovina. To sa nebudeme ani baviť. Ten musí mať isto tlaky ako kokot, že počúvajem tomu drbe. Plugin do prolížeče, Tomba zase rozdiel tiežbu Bitcoinu. Však vieš, prečo začal rásť? To Tomba vybavil. Dome. Na sekom ide, čaká. Ty kokos. Erika to dáva jak pán. Začnem to, počkaj. Debi. Aj, čiku uteká pod les. Ježiš, má minimum. Á, škoda. Nevadí. Či spravím to zaujímavejšie, jeby tam znovu, to nebudú čakať. To nebudu čakať, že tam ideme znovu. Ale môžete mi kdo nám hodiť, please? Ja ti mám hodiť. Ja ti dám M-ku, jak chceš. Ďakujem. Tlmičová. Válo, že je lepší? To je, ja neviem, že Devi, ty kod. Bex, počúvaj, mne tam vadí ten movement, že to je také pomalé do píče. To je pomalý movement, chápeš? Jak sa tam hýbeš. 50. Hit. V posilovne sa ženské hrozne líbí Restakos Bicákos, tak si tedy řekne, že ho osloví a skúsi ho pozvať k kúka sa normálne, po minúte sa kúka na mid. Dojde k nemu a ptá sa, ahoj, kodeláš zítra.
Záda. Valorant je mŕtvy? Neviem, či tam niekoho zvali staty a že za mesiac to nehralo 14 miliónov hráčov, či koľko? Za mesiac? Valorant ako nie je dead. Bež, on je na close sentiment. Bež iba jeden. Ale iba jeden, iba jeden. Ne, on vybehol do mi hlavu. Valorant je furt obrovský, ty kokos. Aj v turnaji, v tuzum nejaké. A aj nejaký profesionálny tým CSK, čo povedali, že zahrajú jeden major, že by ho chceli vyhrať, takže potom prestúpia na Valorant všetci. Tak nepojdu. On je huge, Valorant je huge. Máš akáčko na... Dobre, čas na normálne zbranie, čo s tým toto očividne nejde. Na moment zahraj Apex, ale prosím ťa. Ale prosím ťa. Chlapci, potrebuji pomôcť, hledám niekoho, kto pozná zákon, je právnik, fyzik, chemik, vyzná sa ve virech a vakcínách, nielep, kdyby i umiel chipnout Octavii z roku 2006, Kylder Jesse tu. Potrebujú te, bórečku. Dobre, že dáme si bezdrátovú myš na 2 sekundy, hádam, už je nabitá dosť. Uvidíme, hádam, to už pôjde. OK, som späť. Zrovna, keď nemáme... Čo teraz? Pomejte. Ako? Deagle. Daru ma stavno, že... Deagle? Deagle hodná. Idem skávu na mida a pome... Sú tam 3 deagle, neviem, kto si dal. Prosím, dáte to... Aha. Sorry, guys. Idem si prezent. Ja mu napalím takú na banane. Vypal. Baraku. Dostal do pitu hit. Baraku. On strašne dáva bomby proste, on mi dáva každú hru, mi dá proste jednotku. Aj mne dáva hlavu one tap, ty. To je neskutočné, ty koko, aký je dobrý. Tak si ma už reportla. Do cejvo. Daj. Je mu jebe na hlavu, ty kokos. Fetka. AK? No ničet. Dáme rematch, baráku. Kidrop už nedávaš? Dávam. Predali sme tam Dragonlord, lebo som ho nemohol vyťahnuť, lebo nemám taký vysoký limit, tak sme predali Dragonlord a mám tam asi 2000 dolárov. Tak musíme navytačiť nejaké Deagle Blazy. A ja by som sa dal vantapy každé kolo. Na blízko niekde. Stalečko, flashujem. Čau Mišo, ako to dnes šlape? Jedno veľo by to chcelo nie. Zapadol som. Tugumaka resk. Ani slovo. Ja som aj zaregistroval, ale hovorím, že on tam nemôže stať, že to je pičovina. Dobre, golden minus. Ide. V hen takom rožku, ty koko, to má chameleon do piče. Z CT? Idem, ku vám. Hej, ja som bola v dome, mohol prísť. Dobre, nená teraz, môžem vybrať nový vrah. Čo dali sme každého vraha na 50, vieš, takže fuck it. Lu, 48 minus. Co teď? Tam dvaja. Dobre. Poker Patrick 54 mesiacov a Holy Bowly 7 mesiacov. Čau, Wikiman 46, ďakujem. Saď asi. Je mu odzadu. Zapálil. Kne. Posledný kolo. Proste barel mi to odrazí oproti. Turdu. Nádhera. 8-3-10. Dokonalosť. Darmaster, idem karta? Dosť. A to ty si po špekulantoch, ja som prezal si vo forme. Je som. Ja to chcem, keď ti vieš. Pomeraš B, flešnem banán. Nie som. Doteraz kašle, ty koto. Nie som. Ty si jebe si. Čo ideme?
Banán, Rush, vlešiem auto. Smoknem CT a potom vybehneme, dobre? Nech vás nepikne z toho CT, dávajte pozor. Ty koko, ty si jak Grinch. Čo sa nenapadne zbavil tej prvej pozície? Res, počul si tú informáciu? Počul som, ale vedel som o ňom, ako kodobo sa tam hýbal ten pičus a podri sa. Trika, trika, trika. Zadu, zadu. Banán čistý. Aha. Dobre. Laserové oči, takzvané prižmúrené. Banán čistý. No. Ale posledný CT a ja... Banán čistý. Ruiny. Posledný CT. Šiel na mieste, ale v tej ruinách sa hýbal. Dohrali sme teda ten náš 6 hodinový, dohrali chalani a prehrali sme úplne na konci asi aj hodinu a pol do konca. Mach ten a ješiel by som rovná. V jednom dangu sme prehrali. Nejaký tým nám tam ujebal 680 goldu a dostali sme na piču úplne. Prečo vás spektujem? Ide karta, brášku. Som naložený dneska. Boli sme level 8? Už sme boli, po starom dangu som bol 9, aj ja, aj mňa sa mi zdá. Bažol bol smyčka? A neviem. To je fúk nepodstatné. Podstatné to, že sme prejebali. Ježiši Kriste. Odkiaľ? Neviem, CT asi. Počkaj, to mi si povedať, že on uteká akože z boleru dozadu cúva a jebne mi ako hlavu jednotku? Čo mi najebal? Dvaja banáne. Na Bčku teda. Základná chyba, že sme sa rozdelili. Z longu? Vybehol. Zdáva po jednom. Za tebou zlato. Aj long. Nie. Ale. Long, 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 long. A to už je jedno, lebo boli traja zlatko. La la long. Ja som mal 8, 4, 12. Odmietam to hrať. Dobre, ja ideme to povracať. To logrcaš? Niekto dezretí, že by mi kúpil? A zober si digla a sober makačko. Hmm. Neviem kam ísť. Neviem kam ísť do piču, všade prehrávam, všade sa mám na piču. Čiže čo s tým? Oni si to smokli, oni to... Čo je Dark Master? Zapálil. Ježiši. Taktik šušen toto normálne. Ujeb mu. Zlangu. Neviem, na to si tu volkujem teda. Nice. To David si ho nevšimol, či čo? Nasajte ma málo. Zabite ho. Go. Poďte, naraz. CT. CT. Plentujem, plentujem. Je tu niekde gun nejaký? CT, CT, pomoc. Ja tam držím, ja tam držím, neboj sa. Ešte jeden. Špekulátoris. To vážne som našiel len toto srákotu. Zbraň! Prosím vás, pomeň jak spolu, hej, než nás zase vystrelil ako pizza. Kielan San, 11 mesiacov, ďakujem ti, ostri, 33 mesiacov, čau, ďakujem, ďakujem. Idem pre bombu. Ty koko, tam tu. To normálne tu fakt vybehol len tak. CT? Sťahuje sa. Tu. Ale ešte nemá, pome. Nevidím. Na krabičke vyskočený tento píčus na sajte. Čo sa kúva do baráku z toho? Mal smoke, poďme B. Poď, poď B. Chytíme od banán, keď pôjdu odzadu, keď tak. Smokujem CT. Posledný bol na jednotke, ale neviem, kde je teraz. Pozor, pozor, pozor. Pardon, to musí dať. Poďme 2v3 situáčka.
Položí poradne ten plant pojebaný. Pekne. Nádhera. Sram ruiny. O tomto sa nebudeme baviť. Normálne si mi nejak pripomenul Grinča teraz. Čo bolo nejaká vidíš, Grinča, počúvajme. Bola. Ale M4 až... Nemám. Chcel by som nákup konečne, ale s 3000 my to moc nespravíme, čo? Hen tú hru s kalachom nedá to. Digle, no. Šťup, nalavo. Šťup! Ďakujem. Ježiš, hej, ty kokoto, čo majú za ping, to odkiaľ hrajú? Všetko som hovoril. Stopingáči! Raša! Jak im mohlo, majú tam, jak im to mohlo nájsť? Z Kuby. Nejakej Irán, myslím, že tam bol. A tak. Takže asi to mám dobré. Mogli si, to tak. Vybehol. Pekne. Ešte jeden. Ešte jeden. Dvaja banán, dvaja A. Hore, na balkone jeden. Veľký pída asi. Rest, ty si profesionálny spektátor v CS-ku. Pekne ten long. Bečko máme čisté asi, chalani. Nekal! Je tam malma. Neviem, kde by. Poď Ačko, po to Ačko. Cez CT. Na CT. Špíte jeden, hej. Môžeš na Bečko? Polkuj. Poď na B, ak môžeš. Čo ti jebe a 19? Kde bol? Na CT. Na ľavo. Tam! Tam! Jebci, jebečci. Máme nákup konečne? Či nič? Ja mám. Traja mám. Ne, dajme si nejaké eko, dajme si nejaké také diglové alebo nejaké, ale úplný nákup ďalší. Normálne. Zbraňa. Polubiče ten nákup. 11-14! Čo ti to jebe? Začne mít. Rosa na dlhé veľa. A piesok. Je AWP-ko v piesku a nasajte priamo. Poďte ze modru, môžeme ísť na bečku ze modru. Čolo, ostan, čakaj na nich. Minus 62. Už ide. Nebude, ani sa nesem o tom baviť, ty kokot. Všetne tam bunny ho povalil, normálne do sajtu skákal ten kokot, chápeš? Boja sa už aj chcete. Vyzeralo to, že išla na CT. 20. 46 minus. Požil dve jednotky, poj. Bum, bum! Golden. Bum, bum. Dok. Hneď. Dobre, pomená, ako na preblav. Dobre, koniec, vyhrali sme. Túto to ukončíme teraz. Tri kola po sebe. Ty kola, mám 11-5. Čo ti jebe? 11-5, 15 mier, môj zlečet. Neboli hlava z tej hry. Pôjdeš jednu? Nie, stačilo. Až keby mi vo forme čet. Zapalím barák, udívajte, čo pravím. Vybehnem priamo na mňa čet. Alebo poviem cez barák možno. Pekne, pome. Pekne. Dobre, ja som mal v ruke smoke, hej. To prečo ste takto nadúbali? Chcete? Nemám díly. Niekto sa tam toho nebojí.
vybehol z CT. Vážne. Máš plány kilos? On je rústal, hej? V pite. S výpom. Podraj mi CT, hej. Pod na B. Idem. Piesko bolo výpo. Pozerám CT. Nedávim nikoho divernú konca hry. Je to na vás, radšej 4v5. Je v sajte jeden. Bek, schoď do piče. Že to sa normálne nedá, chápeš? Normálne to nejde. Je tu trojka. Skurvy si. Trojka, mám málo. 82 minus. Veľa. To asi nemusel. Štolka. Spaní Kariče, či to lupne? Jak pán. Dobre. Pekná. Ja normálne keď vidím, keď hráš, mne je nagrsanie sensitivity. Fakt, normálne mi lieta hlava, oči, všetko. Ocinou čaviňají. A máte niekto na kačku, že? Aspi, ďakujem, čau. Resi, profilal si pekná rozcovesku. Mali by sme začať kúkať Overwatch Jet. 11-5-16. Naložený. I... Pekný pokus. Však padlo mi do lona. Do lona. Je tam. Dobrá, Corben. Idem pre bombu. Po tebe, smokujem CT. Kde je tá bomba? Flashujem site. A ona je hore, horím. Smokujem. Na 11. Stiahneme Bčko, nejdeme stiahnu Bčko. Vyšiel CT. Sight. Flashnem sight. Flashnem sight. Ruiny. Corben? Poď mi to akáčko, Corben, dám ti diva. CT1, CT1. Flashujem mi do prči. Vybehni. To je laker. Rašoval mi, idem, bešem to B, ja idem na A. Lepšie nie? Kto už vyhral očkovacú lotériu? Čiže je to niekto z vás? Kto to vyhral? Proti Eku ti to ide ticho. Flashujem. Možno smoknite CT, smokujem ruiny. Ja som smokla ruiny, Zlatko. Ale si resmokni už. Smokl som CT, flashujem site. Choďte pri site. Flashujem site, flashujem. Pozor. Vydrž. Nech to prebehnem. Tak to som dobre hodil. Smokni CT, Devi. Ty som v runách. Môže byť ešte na site niekde. Alebo? Len tu je CT. Posledný. Nestrelal CT? Či? No. Tak nie, banán. Banán, 50 HP. To je taký double na nás. Tak. Prežil som kolo! Big spender! Čo ti jebe, to bola strašná hra, už to nikdy nechcem vidieť. Ideme ešte jednu? Pomeň. Alebo fonečko rýchle, budeš zítra hrať tú novú hru, uvidím. Hlas, pidíkaj si raz. Či. Ty kos, aký grafit, ten je popiči, ten si hneď idem dať. 400 výhra za očkovanie, Olano. Ja som vyhral 100 euro, pred chvíľou som ho zistil, fakt. Grác. Žiadne trapné fono, skurvené, držbu! Idem na vecku. Pičo na Fortnite, to si kde?
Hra roku 2017.